na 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 na. Najlepší by bol overu samým byť. Nemusel byš podľa idola ty žiť. Človek by mal byť z veru ku slobody. Prežíval by krásne dni. Vidíš, jak to pali, jaká som ja truba, nie, že som svoj idol nechal doma. Čom doma vidíš, že tu berú idol zo sobu? Pali, ja som nemusel, ale som nechal, bo takto musí furt ostať strážiť, nie? Strážiť dom? Však pes straží dom. No do 12, ale od 12 potom už straším ja. Jak ty strašíš, keď nad ránom domu chodíš so strachom? No a z také jak ty, Pali, jak dneška kedy se chodí domů. No nad ránom. No však chlopi určite takisto súhlasia so mnou, že tak se chodí, tačo. Pali, chlopi, môžem vám aj ukázať, že jak nad ránom se chodí domů. Jak majú dneška prísť domů. No a ja s nima, ne Pali. Môžem? Takže chlopi, prenešeme se do 3:00, 30 minút, dáme aj 30 sekúnd, ne Pali. Kde prichádzame? I bovo stará, i bovo, i otvíraj mi dvere, bo ja som už tu, i že by som se nezlík, robím bovo, jak se zbačím dverok, padám na hubu, i že by som se nezlík, robím bovo, jak se zbačím dverok, padám na hubu. Mne še nezbridlo, ty si krásne len pre mne, mojo strašidlo, ty si mojo strašidlo, už len si krydla, že v takých natačkoch mne še nezbridla. Ty si mojo strašidlo, už len si krydla, že v takých natačkoch mne še nezbridla. Nočnej košulke, ranné pohľady, ja se dostávam do dobrej nalady. Spokojne špím v noci, sladko do rána, však vystraším šmerci každého živána. Spokojne špím v noci, sladko do rána, však vystraším šmerci každého živána. I bubububu stará, i bubububu, i otvíraj mi dvere, i bo ja som už tu. I mám zkrátka jak alarm, ženičku ľubu, i bubububu, i bubububu. I mám zkrátka jak alarm, ženičku ľubu, i bubububu. Koho mi strášiš teraz, nie? Zbilice. Bu, tak majú ráno prísť chlopi a robiť bu. Ale načo tu ešte, keď to nevolí? Nepali ma, aký príjem, že zase ešte len na dvore, neže? A bu, a už buď si ho starý volia a post núka. A asi bu robí. Tá potom on kázal, že krava, tá potom krava jak robí, keď on kázal, že krava robí. Kto zna dneska, jak robí, ani deti neznajú, jak robí krava, lebo... Je uráre, deti, však sú v škole, tam musia znať. Kde je oni? Ešte nevideli sobrancov kravu. Sobrancov už dávno nič kravy. Keď tu bol primátor, by sme sa opýtal. Že či má kravy? Nie na úrade, tak som myslel. Aha. U meste. Kúkaj tu. A se začubím, se to obláca. Ty si videla kravičku? Áno. Ako vyzerá kravka? No ako? Je farebná. Farebná. Máte farebný televízor. Jakú farbu má? No. Ne, Milka má fialovú, ale... Nehovorím o susedi, ja se pýtam o... Tak, takú riadnu. No, tak čierna, biela, hnedá. Černo-biela.
Keď vám vypadne farba. Ty si videl krav? Áno. Ako vyzerá krava, okrem farie? Má rohy. Dobre. Nohy. Nohy. Koľko má? 4. Výborne, bingo. Ty si videla kravičku? Videla. A čo má ešte kravka? Kopítka. Kopítka má. A čo dáva krávka? Mlieko. A tebe ráno na stôl kto dáva mliečko? Mamka. A si vyber, kto teraz dáva? Keď asi krávka, raz mamka, tak kto? Mamka. Tak tebe mamka. A ináč dáva? Kráva. Ako robí krávka? Mu. Mu. Mladý pán, ako robí bík? Pé. Čo sa nepamätáte? Jak ste bol mladší, tak ste znali, jak robí Big. Teraz už... Nie. Big. Big nie, Big má 6. Bo dva sú hore. Dva predne, dva zadne, dva ľavé, dva pravé. Deti, koľko má nôh Big? 6. Dobre, no. Pani Zlata, vy ste pásli krávky. Áno. Mali ste doma koľko? Nemajme jeden doma. Ani krávky? Nie. Ani ovce? Nič mi nemajú. Ani kozy? Ani kozy, nie. Jak ste bola mladšia, neboli? Nehovorte mi, že neboli, museli buď. Ja ste taká, jak baránok, také máte dubaté. Pani Zlata, vy ste mali krávky? No. Koľko? Dve. Už nemáte? No nie teraz, ak som... Však dávno, dávno, však za to deti utria, že fialová kráva. A vy ste, pani, mali, ako? Vaša košuľa. Ako ste mali? Fialovú. Kde tedy bola Milka? Každý na čokoládu doma. Pani, vy ste mali krávky? Koľko? Vy ste stadík? Nie. Skadík? Stadéka. Skadík? Nevyzradím. Nevyzradíte, že... A však, keď ste mali kravy, to už môžete povedať, že skadík zvalala. Z Ukrajiny. Z Ukrajiny, hej? To by ste utorili jak? Tak po našim. Tam máte také cukriky, keď ste z Ukrajiny. Nemáte nič? Chodia ľudia na jeho cukriky a vy prídete bez cukrikov. No nič, ideme popas krávky. Tak krávka robí. Mu. Big robí. Mu. No mladý, tak jak ty. Koza robí. Be. Be. A ovca? Be. Si nenahraditeľ. No tak ideme popas krávky na Ukrajinu. Takže pozdravíme všetkých, ktorí mali krávky dávno, pradávno. No nie tak dávno, ľudze milí, aj v škole nás učili, keďže doma se zvieratá, to rodina bohatá. Keďže doma se zvieratá, každej cecine chovali sme nielen švine, tak kde bola krávka tá, na bulovky pôvoká. Tak kde bola krávka tá, na bulovky pôvoká. Koronače to fakt nedá, tedy bola väčšia veda. Malé zeci sme makali, kravičky sme popasali. No taká krávka prepík býva, bolo i čerstvého syra, ale krávka se šepaj, ber palicu a už máš. Ale krávka se šepaj, ber palicu a už máš. Porovnače to fakt nedá, tedy bola väčšia veda. Malé zeci sme makali, kravičky sme popasali. Taká krávka prepík býva, bolo i čerstvého syra, ale krávka ste šepaj, ber palicu
už mám.